Si vyčerpaný? Budeš stáť neochvejne a nebudeš sa báť. Job, 11. kapitola, 15. verš. Ak ignoruješ varovné signály, chronický stres si môže na tvojom tele vybrať svoju daň. O akých varovných signáloch hovorím? Napríklad sa ti už pri najmenšom konflikte zviera žalúdok. Vždy, keď sa nedokáže zbaviť nahromadenej frustrácie, uchýlí sa k prejedaniu, fajčeniu, pitiu, drogám, alebo si svoje telo týraš iným spôsobom. Izoluješ sa a tvoji blízky tým trpia. Deborah M. Kotijová píše o 3 typických znakoch takéhoto stavu. Podráždenosť navonok, zúrivosť vo vnútri a chronická únava. S humorom poznamenáva: keď som začala vrčať hlasnejšie ako naše psy a rodina mi taktne naznačila, že by som sa mala nechať zaočkovať proti besnote, tak som vedela, že moje problémy so stresom už musím začať riešiť. Najväčšiu škodu však môžu napáchať príznaky, ktoré ani nevidíme. Hormón kortizol, ktorý naše telo vylučuje v strese, prispieva k neovládateľným pocitom bezmocnosti a beznádeje. Štúdie potvrdzujú, že stres časom zvyšuje krvný tlak, prispieva k migrénam a tenzným bolestiam hlavy, dokonca môže viesť aj k srdcovým chorobám. Vedci hovoria, že chronický stres zvyšuje kardiovaskulárne riziko takmer o 50%. Nehovoriac o potvrdených súvislostiach s alkoholizmom, záchvatmi úzkosti, astmou, rakovinou, prechladnutím, depresiou, chrípkou, nespavosťou, obezitou, mozgovými príhodami a vredmi. To, že máme nekontrolovateľné záchvaty plaču vždy, keď sme vyčerpaní, tiež nie je náhoda. Stres totiž znižuje hladinu estrogénu a môže viesť k emočným výbuchom. Ak sa v tomto popise spoznávaš, začni konať. Urob si poriadok v prioritách. Spomaľ, rozhodni sa prevziať kontrolu nad svojim životom a obráť sa k Bohu. Ak pripravíš svoje srdce a k nemu vystrieš svoje dlane, potom budeš stáť neochvejne a nebudeš sa báť.